Zdravia všetkým priateľom na vlnách od Hviezda 1DT z domáceho IN98QN. V okolí Vtáčnika, pohoria Vtáčnik, presnejšie zrejme z jeho západnej strany, kto si čerstvo umiestnil opakovač. Je tam niekoľko dní. A ten opakovač je umiestnený, alebo teda je nadstavený na kmitopočet 4460825, alebo inak povedané na PMR kanál 7, ktorý všeobecne používame na diaľkové spojenia. Tým, že tam ten opakovač je daný, no tak v podstate vieme, akým princípom funguje, a teraz nemožňuje tieto diaľkové spojenia na kanály 7. A toto je taká, nie že taká, ale toto je priama výzva pre toho človeka, ktorý tam ten opakovač umiestnil a nadstavil, aby ho teda zbalil a vypol a možno si dal na frekvenciu, na ktorú taký opakovač patrí. Možno to urobil s tým, že nevie, aké následky má, keď sa tam umiestni opakovač, čo to spôsobuje, že jednoducho tie ďalkové spojenia nie sú možné, respektíve sú možné s veľkými obťažami a až nemožné. Dneska som mal možnosť aj počuť, aký zmetok a neporiadok a to spôsobuje v skutočnosti. Tak teda, ak sa to k tebe dostane, tak v rámci nejakej radiomaterskej vzájomnej úcte a cti a zdravého rozumu je to žiadosť, aby si jednoducho toto zariadenie odstránil. Nemá tam čo robiť a v podstate to škodí. No škodí, jednoducho takto. Tak vďaka ti a tiež vďaka každému za poslanie tohto videa ďalej do rôznych skupín zaoberajúcich sa radiomaterstvom, aby sa to video dostalo k danému človeku alebo k danej osobe. Vďaka, majte sa krásne, počujeme sa opäť na vlnách.